Vítajte pri sledovaní relácie Metro dnes. Dozviete sa v nej aj to, že v Petržalke pribudla nová škôlka a v pravidelnom rozhovore nám lektorka a cvičiteľka Helena Balová predstaví rozdiel medzi pilatesom a jogou, no približí nám aj menej známu formu tanečného cvičenia Pordebra. Začíname aktuálnymi správami, prajme vám príjemné sledovanie. Bratislava prišla počas svojej novodobej histórie o celý rad vzácnych historických stavieb. Súčasné vedenie mesta sa snaží tento trend zvrátiť. Ďalším príkladom, keď by sa to mohlo podariť, je budova lekárne u Salvátora na Panskej ulici. Problémom je, že mesto je iba jej polovičným vlastníkom. Táto prekážka by sa však čoskoro mohla stať minulosťou. Magistrát deklaruje, že má záujem o získanie 100% vlastníctva nehnuteľnosti. Rozhodnúť by o to mali poslanci 28. mája. Nadácia mesta Bratislavy spustila v týchto dňoch výzvu v rámci grantového programu Community. Podpora je rozdelená do troch kategórií: komunitné aktivity, verejné priestranstvá a komunitné priestranstvá. Oprávnené subjekty môžu podávať žiadosti do 15. júna. Železničná spoločnosť Slovensko po diskusiách s národným cyklokoordinátorom Petrom Kľučkom a zástupcami cyklokoalície od 22. mája mení povinne miestenkový systém pre bicykle. Výjmu z neho regionálne rýchliky. Bez miestenky tak cyklisti budú môcť jazdiť v osobných vlakoch, regionálnych expresoch a regionálnych rýchlikoch. V ostatných diaľkových vlakoch bude systém bez zmeny. K kvitnúcej lúke, ktorú vysadili v roku 2019 v parku na Kemplenovej ulici, pribudnú v Karlovej Vsi ďalšie. Pestrofarebný voňavý koberec by mali priniesť aj vysadené trvalkové lúčne druhy kvetov na briežku Čavojského ulice. V mestskej časti rozšírili novými druhmi kvetov aj lúku pri vstupe do parku SNP v Líšťom údolí. Vlani vysadila Petržalka 30 stromov v areáli základnej školy Holícka, na Šustekovej 11, na Holíckej 19, na Holíckej 48, Ševčenkovej 2 a na Kapicovej. Prevahu majú domáce dreviny: javory, lipy, jasene, duby a privezené dreviny sakury, ambrovníky, tulipánovníky, platany, okrasné hlohy a hrušky. Tento rok pribudlo 37 kusov japonských sakúr na námestí Republiky a na Nobelovom námestí. Oddelenie životného prostredia plánuje na jeseň vysadiť 155 odrastených stromov. Kedy bude otvorený cyklomost Slobody? Túto otázku si kladie veľa obyvateľov, najmä z Devínskej Novej Vsi. Mestská časť situáciu komunikovala s ministerstvom vnútra. Vzhľadom na to, že Rakúska republika neplánuje mimo oficiálnych hraničných priechodov vpúšťať na svoje územie chodcov a cyklistov, zostáva cyklomost v Devínskej Novej Vsi aj naďalej uzavretý. Nakoľko cyklomost Slobody nie je oficiálny hraničný priechod, preto sa režim mimoriadnych hraničných kontrol na ňom neuplatňuje. V Petržalke pribudne prvá kvitnúca lúka, a to v lokalite medzi Veľkým Draždiakom a Chorvátskym Ramenom. Iniciatíva vzýšla zo spolupráce mestskej časti a Bratislavského regionálneho ochranárskeho združenia. Za kvitnutou lúkou s viacerými druhmi lúčnych kvetov chce Petržalka poskytnúť útočisko rôznym druhom hmyzu, najmä vymierajúcim včelám a čmeliakom. Uvoľňovanie opatrení súvisiacich so zamedzením šírenia nového koronavírusu otvorilo od 11. mája aj Kunsthalle Bratislava. Verejnosť si opäť môže pozrieť rozsiahlú československú výstavu Moc bezmocných, inštalovanú na prvom poschodí galérie. V priestoroch Kunsthalle Lab je inštalovaná samotná prezentácia výtvarníčky s originálnym prístupom k otázke rómskej identity a feminizmu Emílie Rigovej. Výstavy sú predĺžené do 5. júla. Petržalka prevádzkuje 24 materských škôl, no aj tak má neustále veľké množstvo detí, ktoré z kapacitných dôvodov nemôže umiestniť. V našej reportáži sa pozrieme na otvorenie ďalšej škôlky s reportérom Juliusom Budajom. Petržalka je naše najľudnatejšie sídlisko. V minulosti tu bol dostatok škôlok, no mnohé sa s úbytkom detí uzatvorili a začali používať na iný účel. Teraz je však dopyt po miestach v škôlkach opäť väčší. Dobrou správou preto je, že znovu otvoriť by sa mala škôlka na Hrobákovej ulici.
Ide o jednu z najhustejšie obývaných oblastí Bratislavy, dokonca až Slovenska. Máme tu naozaj veľmi veľa obyvateľov, veľmi veľa mladých rodín s deťmi. Otvorením škôlky by sa tak čiastočne vyriešil súčasný problém. V rámci žiadosti, ktoré sa museli odmietnúť, ideme do stoviek. Naozaj v rámci Petržalky odmietame každoročne 500-600 detí, pritom každý rok máme o 50 až o 100 detí viac, ktorých sú škôlkopovinné. Tu rozprávame o takej menšej škôlke, to znamená o takých 60 až 70 deťoch. Budova škôlky bola doteraz majetkom magistrátu, ktorý ho prenajímal na rôzne súkromné účely. My tým, že sme mladí poslanci, ktorí majú aj malé deti a sami zažívame veľmi často problémy s tým, aby naše deti mohli navštevovať verejné škôlky. Samozrejme, nedostatok miest v Petržalke sme silne pociťovali. Preto prvé, čo sme spravili, sme zmapovali jednotlivé budovy, kde by mohli vzniknúť škôlky. Toto bola jedna z primárnych úloh našich a toto bola aj prvá budova, ktorá nás napadla. Bolo to práve preto, že bola v majetku magistrátu, preto sme oslovili magistrát, aby nám túto budovu zveril a začali sme riešiť aj finančné prostriedky na jeho prestavbu. Teraz nás čaká spracovanie finančných dopadov, to znamená naozaj odhadnúť, aké finančné dopady bude mať vybudovanie tejto škôlky. To je taká prvá vec. Druhá, spracovanie projektu prebudovania. A tretia, sám ako môžete hneď vedľa vidieť, máme tu aj druhú budovu, ktorá je v majetku ministerstva vnútra. Požiadať ministerstvo vnútra, či nám túto budovu za nejakých výhodných podmienok neprenajme alebo nepredá. Tento projekt by nemali zastaviť ani výpadky v rozpočte, ktoré vznikli v súvislosti s koronou. Ale spomaliť mierne môže. Lenže my už sme sa v roku 2019 začali chystať na možnosť prebudovania tejto budovy na škôlku. A na základe toho máme rozpočet z roku 2019 výrazne prebytkový, kde máme cca 4 milióny eur. Plus do tohto nám vstupuje aj zvýšenie dane z nehnuteľnosti, ktorých tiež polovica ide mestskej časti. Deti by sa do škôlky na Hrobákovej mali vrátiť najneskôr do 5 rokov. Magistrát totiž zaviazal Petržalku tento projekt zrealizovať do 31.12.2024. Pre televíziu Bratislava Julius Budaj. V našom pravidelnom rozhovore sa dozvieme, ako správne cvičiť, o rozdieloch medzi jogou a pilatesom a prezradíme vám aj o novej tanečnej forme cvičenia Pordebra. Pohyb je zdravý. Vplýva na fyzickú, ale aj psychickú stránku človeka. Každý z nás obľubuje ale niečo iné. A to sa týka aj cvičenia. Ako si nerobiť zle, cvičiť s radosťou a spojiť niekoľko druhov cvičení do jedného, ale aj to, čo je pre nás najvhodnejšie, sa dozvieme v našom pravidelnom metrorozhovore s lektorkou Helenou Balovou. Helenka, srdečne vás vítam v televízii Bratislava. Dobrý deň. Ďakujem, že ste prijali pozvanie. Začneme hneď od začiatku. Kedy vás chytilo cvičenie, alebo kedy ste sa začali cvičeniu venovať naozaj aktívne? Tak aktívne som sa cvičeniu venovala vlastne od malička. Že rodičia ma viedli do rôznych športových klubov, čo bola taká nejaká základná gymnastika, ale potom, že viac to skôr začalo, že v puberte. Lebo som tancovala vo folklórnom súbore a potom sa venovala takému klasickému aerobiku. Dobrý lektor musí takisto nielen dobre učiť a predvádzať niektoré cvičenia a cviky, ale strhnúť aj istým spôsobom dav. Zapáliť ich pre tú vec alebo pre to cvičenie. Aký je váš recept na to, aby ste udržali tú pozornosť počas cvičenia? Podľa mňa základný recept je to, že keď vás, čo robíte, vás musí baviť. A naozaj to musíte mať, musíte. Keď to robíte tak a nebaví vás to, tak vy neviete tých ľudí strhnúť, lebo tí ľudia to z vás cítia. Mne to ľudia hovoria aj po hodinách, že na tebe tak vidieť, že ty to máš rada a to potom tých ľudí jednoducho úplne vtiahne do toho. Takže to je asi základný recept, mať to rád, to čo robím. A robí to na 100%. A robí to na 100%. Predsa len nestalo sa vám niekedy, že ste mali hodinu a videli ste, že možno pár cvičiacich alebo niekto z nich nestíhal, nevenoval sa tomu naplno tak, ako by mal? Tak to je vždy na ľuďoch. Ja to dávam na ľudí, že vlastne oni tiež, keď prídu na hodinu, tak často sú v nejakej nálade, prídu z roboty, prídu z domu, nie sú mentálne sústredení. Tak ja sa ich nejakým spôsobom snažím vtiahnuť. Niekedy to stačí iba pomenovať, že kde si, že si tu a tí ľudia sa akoby spamätajú. Niekedy to nejde, ale je to na tých ľuďoch. Ako moja úloha vždy tam je tam byť naplno pre nich
A to, čo si oni z toho zoberú, to už je jednoducho na tých ľuďoch potom. Čiže nedávate nejaké podnety alebo pokyny, že ak niekto nestíha, tak aby opustil miestnosť? Nie. To žiadne, akože občas treba tých ľudí upozorniť, keď sa medzi sebou rozprávajú, alebo je tam nejaký takýto rušivý element. Ale keď tých ľudí vy zaujmete, tak oni nemajú dôvod sa prečo rozprávať a nemajú prečo vlastne rušiť na tej hodine. Rozumiem. A ak niekto napríklad nestíha, lebo ja osobne som si vyskúšal zopárkrát takéto skupinové cvičenie na chlapa a musím sa priznať, že veľakrát som mal problém, hej, keď ten lektor už povedal nejaký ďalší cvik, točil hlavou, odkúkával od ďalších spolucvičiacich a tak ma to demotivovalo, že som vlastne odchádzal ubolený, nešťastný, že som nestíhal tú akoby naučenú choreografiu. No to je, akože to je to, že sú rôzne druhy cvičení, na niektorých druhoch cvičenia z toho, že choreografia, človek musí niečo nasledovať, kde je ťažšie toho človeka zapojiť, pokiaľ sa pridá do otvorenej skupiny. Mm-hmm. Ale zase na druhej strane ja vždy ľuďom, pokiaľ je to otvorená skupina a niečo hovoríme, vždy na začiatku sa im snažím vysvetliť to, že aby sa nevzdávali, lebo je iné, keď je na hodine 15 ľudí, z toho je 13 pokročilých a dvaja sú noví. Uh-huh. A je iné, keď je polovička skupiny nových. Začiatočníkov, tak sa jednoducho úplne inak riadi. A to je presne na tom lektorovi, aby to dokázal odhadnúť, aby dokázal zapojiť aj tých starých, aj tých nových, aby tú skupinu nejakým spôsobom zjednotil. A za každým, čo ja hovorím, všetko je o tréningu. Uh-huh. A o tej pravidelnosti, lebo aj ten pohyb ako taký je o pravidelnosti. To je jediný zázrak a jediná vec, ktorá tam vlastne funguje. Ale nemusia sa báť možno potenciálni ďalší ľudia, ktorí by prišli na vaše hodiny, že som začiatočník, čo keď nebudem stíhať s tými pokročilými? Nie, akože vlastne to je tá pointa, to je úloha toho lektora, aj toho nového. Ja sa vždy, aj keď, či mám pilates, či mám pordebra, či mám akokoľvek hodina, sa vždy pýtam, kto je tu prvýkrát, či to cvičenie už niekedy skúšali. A vlastne ja idem s tými ľuďmi a to aj tak, že tým novým dám akoby na začiatku trošku viac pokoj, aby sa dokázali v tej skupine udomácniť, aby vlastne zistili, lebo to nie je len o tom cvičení, to je o tom, čím ten lektor sadne, čím to cvičenie sadne, čím tí ľudia na tej skupine sadnú, že to je strašne veľa elementov, ktoré na to vplývajú jednoducho. Mm-hmm. Vy sa venujete primárne body and mind. Čo toto označenie znamená v praxi? To je skupina cvičení. Všetci poznajú jogu, všetci poznajú pilates. To sú také základné body and mind cvičenia. Ja sa mojou obľúbenou srdcovkou je vlastne pordebra zase, ale to sú pomalé cvičenia, ktoré sa zameriavajú akoby na celé telo. K tej sa dostaneme vlastne ešte neskôr. Áno. A napríklad ja ako laik, rozdiel medzi jogou a pilatesom je aký? Pretože množstvo tých cvikov sa nejakým spôsobom prekrýva. Áno, vlastne joga je tak akoby najstaršie to cvičenie. V pilatese je veľa cvikov z jogy. Joga je cvičenie, ktoré vychádza z tej východnej tradície. To ani není cvičenie. Joga není cvičenie. Ale to, čo sa to cvičí pod jogou, vychádza z tej východnej tradície a pilates vychádza z jogy a pilates to bol pán, ktorý zostavil určité cvičenie a podľa neho sa to akoby cvičilo. To znamená, on si zobral, on skombinoval jogu, rôzne zdravotné cvičenia, pridal do toho svoje prvky a vytvoril pilates. To znamená, obidve sú to body and mind cvičenia, každé má trošku iné princípy. Ale ako je veľa druhov jogy, tak je veľa druhov pilatesu a vždy všetko závisí aj tak od toho lektora vlastne v konečnom dôsledku. Zo začiatku, čo by ste odporúčali možno našim divákom, ak by sa si chceli vyskúšať to cvičenie, približiť sa viac k pilatesovi alebo cvičiť tú jogu? Lebo naozaj niekedy sú rôzne inštrukcie. Toto je výborná otázka. Toto je výborná otázka, pretože ľudia si povedia, ja chcem cvičiť jogu, ide na jogu, nezapáči sa mu to a povie, že joga není dobrá a joga není pre mňa. Áno. Ja vždy ľuďom tvrdím, že keď si chcete nájsť cvičenie, tam sú tri faktory. Je to druh cvičenia, tak zase ja sa zamyslím, či chcem jogu, či chcem niečo také pomalšie, rýchlejšie a začnem skúšať. Nie len ten druh toho cvičenia, ale aj lektora, ktorý to cvičí. Pretože ja napríklad moja joga sedí niekomu a môj pilates sedí niekomu a tomu, komu sedí môj pilates, tomu sedí joga s niekým iným, povedzme. Že naozaj je to veľmi, veľmi záleží od toho lektora, ktorý to učí. A keď niekto chce pravidelne učiť, tak je tam sú tri elementy, ktoré sa musia spojiť a každý má inú hodnotu pre každého človeka. Je to jednak ten lektor, je to ten druh cvičenia, ale aj miesto, na ktoré chodí. Pretože pre mňa je napríklad dôležité, ja chcem učiteľa a ja s tým učiteľom pojem aj na druhú stranu mesta.
Ale keď je niekto časovo obmedzený a má na to presne hodinu, tak musí ísť do najbližšieho fitka, do najbližšieho štúdia si zacvičiť. To znamená, že... Ale tam sú presne tie rizika, ak chcem vyskúšať nového lektora alebo aj nový priestor, nemusí mi to sadnúť. Presne tak, a preto ja som skôr tých ľudí podporila v tom, že keď idete na hodinu a zrazu sa vám to nepáči, vy ste išli na jogu, máte vysnívanú jogu, choďte to vyskúšať aj niekde inde. Uh-huh. Aby to nebolo tak, že joga není dobrá, lebo ja som to vyskúšala tam. Že naozaj ako... Nie každému chutí iné jedlo, každý sa inak oblieka, tak aj v tom cvičení si každý musí nájsť a treba na to možno vynaložiť určité úsilie a je to naozaj šťastie, keď na prvý krát vám ten lektor sadne, aj to miesto, aj to cvičenie. V roku 2008 vás zaujala nová forma cvičenia Port de Bras, o ktorej už sme rozprávali. V čom je táto forma úplne iná, okrem tých, ktoré už cvičíte? Port de Bras je vynimočné v tom, že ono všetky cviky spája do plynulého pohybu. Lebo vlastne, keď cvičíme pilates, my odcvičíme nejaký cvik a ideme k ďalšiemu cviku. A ideme k ďalšiemu cviku. Takisto je to viac menej v joge väčšinou. Ale Port de Bras je vlastne cvičenie, kde sa tie pohyby spájajú a základom toho pohybu je plynulý pohyb. Preto to vyzerá ako tanec. Áno. Ono to navonok vyzerá, že sa... mám taký vtip s klientami. Oni chodia, že my si sem chodíme zatancovať a ja im hovorím, nie, vy sem chodíte cvičiť. Ale čokoľvek robia, alebo čokoľvek si myslia, že robia, tak vlastne je dôležité, že chodia, či si zatancovať alebo zacvičiť. Ale to je ten základný prvok v tom, že vlastne ten pohyb je plynulý a keď sa dobre cvičí, tak vy ani neviete, kedy začína jeden pohyb, cvik a kedy začína druhý cvik. Takže v konečnom dôsledku to vyzerá ako taká choreografia alebo nejaký tanec. Presne toto som chcel sa spýtať, lebo ja keď som videl aj na tých videách v rámci vašich hodín, tak som mal pocit, že som zrazu divákom na divadelnom predstavení alebo na nejakom tanečnom predstavení. Ako je vôbec možné, že tí ľudia, alebo boli to skupiny, ktorí sú naozaj profesionáli alebo už dlhšie chodia, alebo prechádzať plynulo z jedného cvičenia do druhého, hovorím, wow, to sa naozaj muselo niekoľko mesiacov alebo týždňov učiť. Pointou je, že celú hodinu by sme vlastne tak by mala celá hodina vyzerať. Je to na lektorovi, ako tých ľudí vedieť. Začíname od jednoduchých pohybov a tie jednoduchšie pohyby trošku komplikujeme, by som povedala, sťažujeme a potom ich nejakým spôsobom prepájame. A základnou myšlienkou je toho Port de Bras je to, že je to koncept pre všetkých. To znamená, že každý jeden, kto príde na hodinu, by sa to mal byť schopný zacvičiť. A ja vždy ľuďom hovorím, že keď to nezacvičí, to není vaša chyba, to je moja chyba. Lebo mojou úlohou je to učiť tak, aby ten pohyb bol plynulý. A samozrejme, keď príjete prvýkrát na hodinu, tak sa viac vytrápite. Ale napríklad my tie pohyby a tie sekvencie, ktoré cvičíme, ja to nemením z hodiny na hodinu. To znamená, áno, prvýkrát, keď človek príde, možno sa trošku viac musí vytrápiť s tým, že čo vlastne robíme, ale druhýkrát už tým pádom, že cvičí niečo, čo už raz cvičil, tak mu to ide ľahšie. A tretíkrát mu to ide ešte ľahšie. A štvrtýkrát máme to a už to už začne potom užívať a naozaj to vyzerá potom už akoby naozaj, že tanec. Ale základ to není tanec, to je naozaj, že cvičenie. To znamená, nie sú tam žiadne vekové obmedzenia, nie je tam nejaké rozdelenie kategórií a je to náročnejšie ako normálna alebo klasická yoga či pilates? To sa ťažko, to, viete, všetko je náročné podľa toho, koľko energie a úsilia do toho dáte. Že ja môžem ísť, napríklad idem, že skvoty, ako to volám, že idem nízko, že krčím kolena, tak keď ja pokrčím veľmi kolena a idem veľmi nízko, tak je to veľmi náročné. No ale kto ich nepokrčí tak nízko a nejde tak dole, tak to pre neho není až tak náročné. Takže sa ľudia sťažujú, to sú ruky, hlavne pri tom, pri držaní páži, lebo Port de Bras to vychádza, že tam je sa veľa pracuje s pážami. A tým, že ak sú ľudia zamestnaní tými pážami, tak si stále myslia, že ich budú boleť ruky, ale toto nie je, bolia ich väčšinou nohy, lebo oni keď pracujú s tými rukami, tak zabúdajú, koľko veľa výpadov robia, koľkokrát veľa prenesú váhu z jednej strany na druhú a na druhý deň reálne ich majú svalovku na stehnách a zadku a nie na tých rukách vlastne. Možno namotivujeme našich divákov na toto cvičenie Port de Bras, ale posledná otázka. Cvičenie ako také súvisí aj so správnou životosprávou alebo s tým, čo jeme. Nielen v rámci cvičenia vyzeráme dobre, ale aj naozaj to, čo jeme počas dňa. A súhlasíte s týmto, s touto ideou? Prípadne, aký je váš jedálniček ako lektorky? Bože, no to sa všetci myslia, že ja mám nejaký brutálny jedálniček. Ja len tvrdím, že je všetko s mierou. Ale je pravda, že 80% toho, že ako vyzeráme, je naozaj to jedlo. A potom je tam samozrejme aj to cvičenie v tom zapojené. Ale ja vždy všetkým tvrdím, že všetko s mierou. Lebo vtedy sa podľa mňa všetko musíte mať jednotlivé vyvážený ten jedálniček a keď si
odopieram niečo, tak na druhej strane sa to potom niekde inde... O to viac to prepukne potom, či už presne neskôr, alebo v nejakej inej presne sfére. Tak Helenka, ešte raz ďakujem za to, že ste prijali pozvanie. Verím, že sme namotivovali našich divákov aj k cvičeniu a verím, že si vyskúšajú aj nové cvičenie, možno pre niekoho nové port de bras. A ďakujem teda, že ste prišli. Ja ďakujem za pozvanie. A milí diváci, dnes sme sa v štúdiu rozprávali a učili zdravo a príjemne cvičiť s lektorkou modernej formy pohybu port de bras Helenou Balovou. Dovidenia opäť na budúce. Dnešné metro je na konci. Ak ste nestihli náš rozhovor alebo reportáž, nájdete ich na našom Facebooku alebo na www.tvba.sk. Prajeme vám ešte príjemný zvyšok dňa a pri metre sa stretneme opäť zajtra.